Daj! Chłopac, nic. Alžbeta Ferencová. Polali sa školy. Ona za to nemohla. To ona. Nemôžem vylúčiť cigán, romské dievča zo školy, to je fakt nepopulárne. Zuzana Mauréri. My nie sme Romovia. My sme Kadžovia. Daniel Fischer. Kde je to dievča? Milan Ondrík. To je tvoj frajer? Nie, ja som skôr z tej druhej strany, brehu rieky. Akože Dunaja? Nie, akože som buzna. V seriáli Jana Hřebejka. Buď môže o rok fotiť v Miláne, alebo skončí v krčme za pipom v nejakej ryti niekde v Trebišove. Ja som z Trebišova. Iveta. V stredu o 20.35 na Jojke.